Ostaňte tam, kde ste. Tu je hotelová kontrola, pane. Viem, že ste to vy. Zacítil som vás hneď, ako ste vystúpili z výťahu. Boli ste tu aj včera, je to tak? Áno, pán McAllister. Bol som tu. Boli ste tu a muckali ste sa s mojím bratom. Ale, pane, to bude nejaké nedorozumenie. Neverím vám. Muckali ste sa so všetkými. Snuffy, El, Leo, aj čaptavý mou si s vami užil. Chicks, Bonnie, Bob, Cliff. Nie. Nie. To je lož. Mám pokračovať, srdiečko? Naozaj ma to veľmi mrzí, pane, ale obávam sa, že sa mýlite. Hľadáme istého mladého muža. Dobre, verím vám. Môj samopal však nie. Padnite na kolená a povedzte, že ma ľúbite. Ako si želáte? Ľúbim vás, o pane. Viete to povedať aj lepšie. Ľúbime vás. Asi to raz oľutujem. Ale verím vám. A preto vám teraz dovolím odísť. Nech vás tu nevidím, než narátam do 3. Potom už nechcem nikdy vidieť ten váš odporný, falošný, zradný a podlízavý ksicht. Vypadnite odtiaľto! Čakajte, čakajte! Preč! 2, Uverám! Poďme! Tak. Želám vám šťastné a veselé Vianoce. A šťastný nový rok. Nevychádzajte z izieb! Zavolám políciu! Je tam šialenec a má samopal!